som opesený Želvička, vítam vás do tohto videa. Toto video bude, že mám druhý kanál, lenže pretože v tomto mám dosť veľký ako neporiadok, no a proste som si musela založiť druhý kanál, takže budem sa tam volať, už ani neviem ako, som si založila účet a nedalo sa mi to inak, než len napísať svoj účet. A inak mi to nešlo jednoducho. Takže budem mať taký divný kanál s divným menom. A hlavnou postavou bude vlastne... kde to je? Dobre, hlavnou postavou bude vlastne toto. Vlastne bola sa Cherry a tak sa volá aj ten môj kanál. Takže práve idem robiť uputavku na nový seriál. No a tento kanál bude len informačný a bude taký síce nudný, ale budete aspoň vedieť viac vecí. Tu nebudem dávať úplne žiadne efekty, len vám budem oznamovať a nič za sebou ani nebudem mať, takže no to by bolo všetko a ahoj.